Dobrý deň, vítam vás na dnešnej tlačovej konferencii, kde by sme chceli zverejniť ďalšie závažné dôkazy toho, že Robert Kaliňák, toho času minister vnútra Slovenskej republiky, si zo štátneho majetku urobil súkromnú realitku s veľmi výhodným biznisom. Pred približne 2 týždňami sme sa na tomto mieste rozprávali o zámennej zmluve, kde Robert Kaliňák zamenil 2 extrémne lukratívne pozemky za 4 byty pre policajtov s odôvodnením, že museli akútne riešiť naliehavú, zlú rodinnú situáciu niektorých policajtov, museli im zabezpečiť byty. V skutočnosti pri tej výmene som dal rečnícku otázku, že či teda manžel vymieňajúcej, čiže starosta v Rakune, že či je naozaj tak blízky človek Ladislava Baštrnáka, že s ním chodieva na polovačky do Južnej Afriky. Som veľmi rád a z tohto miesta ďakujem pánovi starostovi, že sa k tomu priznal, hoci teda argumenty, že si to platil sám, nie sú v tejto veci podstatné. Chcel som tým dokázať to, že Robert Kaliňák bez hanby naďalej jednoducho robí biznis s ľuďmi Ladislava Baštrnáka alebo priamo s Ladislavom Baštrnákom. A teda vtedy sme uverejnili to, že podľa nášho názoru v tejto veci okradol Robert Kaliňák práve tých policajtov, za ktorých chrbát sa zbabelo skrýva, o 1 000 000 eur, iba pri zámene týchto 2 relatívne malých pozemkov. A Robert Kaliňák sa to snažil cez svojho hovorcu spochybňovať. Je naozaj zaujímavé, že na tlačovke, kde sme očakávali, že vystúpi on a bude sa brániť, poslal prvýkrát, myslím si, že v histórii, aby ho išiel obhajovať iba jeho hovorca, pán Netík. Vtedy sme zverejnili odhady realitných kancelárií, že tie nehnuteľnosti, ktoré vlastne zamieňal, jedna nehnuteľnosť bola v úplnom centre pri Kamennom námestí, vlastne budova Teska, hotel Kiev a na tej uličke za tým, čiže jedna nehnuteľnosť bola v úplnom centre Bratislavy s rozlohou 217 metrov štvorcových. A druhá bola zase na veľmi lukratívnom mieste vedľa tzv. Teda 3 veží na Bajkalskej ulici vedľa budúceho národného futbalového štadiónu. Tak sme zverejňovali vlastne odhady realitných kancelárií, že tieto pozemky mali teda v skutočnosti hodnotu o viac ako 1 000 000 eur vyššie, ako Robert Kaliňák zamenil a písal v svojich znaleckých posudkoch, na ktoré sa odvolával. Čiže napríklad pri tomto pozemku nám vyšla hodnota na Bajkalskej ulici, to je pozemok vlastne pod touto budovou parkovisko, na približne 1,4 milióna eur. No čuduj sa svete, náhoda je blbec, tak sme išli aj na jedno aj druhé miesto a na jednom aj na druhom mieste sme sa rozprávali vlastne iba s prvým človekom, ktorého sme stretli. Na Bajkalskej ulici s pánom, ktorý tam vlastne viac ako 20 rokov prevádzkuje ten bufet, alebo ako by sme ho nazvali, reštauráciu. A ten nám zrozený hovorí, že ako môže Robert Kaliňák tvrdiť, že ten pozemok nemá hodnotu ani 400 000 podľa jeho znaleckého posudku, ak on má znalecký posudok na to isté, za 1,31 milióna eur spred 5 rokov. Čiže ak robil znalecký posudok nie človek blízky Robertovi Kaliňákovi, alebo robil si ho niekto druhý, tak ocenia ten znalecký posudok na 1,31 milióna eur v čase, kedy, povedzme si, že nebol realitný boom v Bratislave, ale keď Robert Kaliňák ide predávať alebo vymieňať štátny majetok svojmu kamarátovi a hlavne teda známemu pána Baštrnáka, ale teda kto je známy Baštrnáka, je známy aj Kaliňáka, aj Fica, tak v tom prípade zrazu znalec na ten istý pozemok, je tam rozdiel zanedbateľnej jednej malej parcely, ale však to si môžete potom pozrieť, tak zrazu na ten istý pozemok Robert Kaliňák, keď mení náš majetok, má v rukách znalecký posudok ani nie na 400 000 eur. 1,3 milióna a 400 000 je sakramentský rozdiel. Duplom, keď Kaliňák nacení ten pozemok v čase realitného búmu, vtedy, keď naozaj byty idú na dračku a pozemky dramaticky na hodnote narastli, tak on vtedy nacení ten pozemok ani nie za tretinu ceny, ako bol nacenený pred 5 rokmi. Čiže to je pozemok na Bajkalskej ulici, je k dispozícii aj znalecký posudok, aj príloha k tomu znaleckému posudku.
No a náhoda, ako som povedal, je blbec, tak sme išli aj na ten, sa pozrieť na ten druhý pozemok, na teda Rajskej ulici hneď vedľa Teska. Lebo keď sme si vypočuli pána hovorcu, pána ministra vnútra, tak sa tvárili, že to bol taký prebytočný majetok, oni vlastne nevedeli, čo s ním majú spraviť, tak akože prišla takáto ponuka, tak to vymenili. Každý z nás, ak by akýkoľvek takýto nehnuteľný majetok mal, tak zrejme by sa snažil získať za neho čo najlepšiu cenu. A ak by vedel, že predáva niečo, čo predtým niekto druhý chcel kúpiť, tak logicky, že by asi oslovil aj toho, kto predtým mal záujem niečo kúpiť. Predstavte si vy, že mali by ste pozemok, niekto vás osloví, že či ten pozemok nepredáte, vy mu poviete, že nie, nie je na predaj, ale za pár mesiacov si myslíte, že je na predaj. Každý z nás by bol hlúpy, ak by toho, kto o ten pozemok záujem mal, neoslovil. Čo si myslíte, že čo urobil pán minister vnútra? Pán minister vnútra dostal od človeka, ktorý podniká na susednej parcele, viacero žiadostí, ktorým prejavoval záujem od roku 2015, ktorým prejavoval záujem o odkúpenie týchto pozemkov na Rajskej ulici, hneď vedľa Teska, veľmi lukratívnych pozemkov. Dvakrát prejavil záujem o odkúpenie, jedenkrát o dlhodobý nájom. A čo si myslíte, že čo odpísalo ministerstvo vnútra? Ministerstvo vnútra odpísalo, ich prípadný odpredaj v súčasnosti nie je možný. Čiže ak sa niekto zaujíma o pozemok, a logicky očakáva, alebo môžeme očakávať, že zrejme chce zaplatiť trhovú cenu, tak ministerstvo vnútra ústami, alebo teda cez pána Roberta Pintera odpíše, že prípadný predaj tohto pozemku nie je možný. Hneď za pár mesiacov sa však začne spustiť celý mechanizmus, že najprv sa vyrobia nejaké znalecké posudky, ktoré sú výrazne teda nižšie, ako je trhová cena na tom mieste. A do roka sa celý biznis odklepe a zverejní sa to až tuším deň po voľbách, lebo teda náhodou, aby to niekomu neublížilo. Čiže neoslovíte ľudí, ktorí vám dajú ponuku, ktorí vás aktívne oslovujú, že ten pozemok chcú kúpiť, ale spravíte biznis s kamarátom Ladislava Baštrnáka, čiže v podstate s Ladislavom Baštrnákom. Pán Robert Pinter je ináč zaujímavá postavička. On je dnes generálny riaditeľ sekcie hnuteľného a nehnuteľného majetku na ministerstve vnútra. Keď si ale pozrieme jeho históriu, tak je to spolupodnikateľ v jednej firme s pánom Kým, Robertom Kaliňákom, Kým, Jánom Počiatkom vo firme Forest, ktorá prevádzkovala reštaurácie a ešte ten niektoré prevádzkuje po Bratislave. Robert Kaliňák od tohto pána za bagateľ kupuje podiel vo firme, následne podľa môjho názoru za odmenu sa stáva generálnym riaditeľom tejto sekcie. Zrazu z človeka, ktorý nemá žiadnu hodnosť, je major a už je z neho teda generálny riaditeľ a robí podľa tohto, čo tu je napísané a podľa týchto dôkazov, špinavú prácu pre Roberta Kaliňáka. Ono, ako by toho ale nebolo dosť. Jedna vec je zámenná zmluva, ktorá sa teda týka pozemkov na Rajeckej v absolútnom centre Bratislavy. Druhá vec, teda, alebo tá druhá je pozemok na Bajkalskej ulici. Ale ako sa hovorí, že s jedlom rastie chuť a Robert Kaliňák má veľmi veľkú chuť na naše spoločné peniaze. Pevne verím, že poznáte túto budovu, ktorá sa nachádza vlastne, toto je Zochová ulica, znova v absolútnom centre Bratislavy. Robert Kaliňák zvykne robiť biznis tak, že vymyslí si nejaký príbeh, že sa potrebuje vlastne niekoho zastať, nejaký problém vyriešiť a popri tom v tom pozadí sa urobí biznis, ktorý je extrémne výhodný pre jeho kamarátov, známych alebo známych Ladislava Baštrnáka. Aj v tomto prípade Robert Kaliňák si vymyslel biznis alebo teda príbeh o tom, ako potrebuje Bratislavčanom zjednodušiť vybavovanie dokladov. Tak našiel si budovu starej IKEA, ktorú vymienial, znova pochybnými spôsobmi vymienial za štátny majetok, bez akejkoľvek súťaže si tam našiel nájom, bez akejkoľvek súťaže ju rekonštruoval za ťažké milióny. Až následne UVO minulý týždeň konštatoval, že Robert Kaliňák, minister vnútra, porušil zákon. Nemal na to právo a robil to v rozpore so zákonom. Lenže je veľmi zaujímavé, že keď minister vnútra znova to hovorí o tom, že akým spôsobom minister vnútra hospodári s našim majetkom a ako ho oceňuje, keď ide biznis
alebo keď ide o biznis jeho kamarátov. V tomto prípade súčasťou celej tej zámeny za starú budovu IKEA bola aj táto budova v úplnom centre Bratislavy. Keď sa nemýlim, pán Kaliňák ju ocenil za 4,8 milióna eur. Ani nie za 2 roky, bola predaná inému záujemcovi za 7,5 milióna eur. 4,8 a 7,5 je rozdiel 2,7 milióna eur. Zjednodušenie o 60% drahšie, následne sa ukázala, že tá budova je hodná. Podľa našich odhadov tá budova je hodná ešte výrazne viac. A dnes to ale ťažko vieme dopátrať. Každopádne dnes máme v rukách dôkaz, že Robert Kaliňák v tomto prípade, v prípade zase zámeny zmluv pri starej IKEA, okradol všetkých nás o 2,7 milióna eur minimálne. Bo ešte raz, on sa môže tváriť v roku 2015 pri zámennej zmluve, že to má hodnotu tá budova 4,8. Ale keď v podstate obratom sa tá istá budova predá za 7,5, tak ten rozdiel je to, čo nám Robert Kaliňák ukradol. Robert Kaliňák si urobil biznis z našeho spoločného majetku a kde len pozrete nejakú zámennú zmluvu, ktorej sa tento človek dotkol, alebo kde jeho pravá ruka, pán Pinter, sa pod to podpísal, tak je za tým drastické podcenenie štátneho majetku a drastické okradnutie nás všetkých. Či to je pozemok na Rajskej ulici, kde nevypočul tých, ktorí pozemok chceli kúpiť a nich neoslovil, či to je pozemok na Bajkalskej ulici, kde máme dôkaz, znalecký posudok 1,3 a čuduj sa svete, Kaliňák má dôkaz, že znalecký posudok 400 tisíc, alebo či tu je jednoznačný dôkaz, je cena, za ktorú predal minister vnútra alebo vymenil tento pozemok v úplnom centre Bratislavy obrovskú budovu za 4,8 a následne ten, ktorý ju vymenil, ju predáva ďalej na trhu za 7,5, čiže 2,7 milióna. Iba v týchto troch prípadoch Robert Kaliňák okradol Slovenskú republiku, to znamená nás všetkých, o 3,7 milióna eur. Obávam sa, že ak sa budeme pozerať na ďalšie prípady, kde tento človek robil zámeny v našom mene, bez akejkoľvek súťaže, tak tie škody budú dramaticky vyššie. A pýtam sa, čo tento človek ešte robí na slobode a duplom, čo robí v pozícii ministra vnútra. Nech sa páči. My už dlhodobo od začiatku volebného obdobia upozorňujeme, že pán Kaliňák presluhuje a že na poste ministra vnútra nemá čo hľadať. A ako vidíte, musíme sa zaoberať namiesto konštruktívnych vecí, zdravotníctvo, školstvo. My sa musíme neustále zaoberať kauzami pána Kaliňáka. Je príznačné v tom príklade, čo spomínal Igor Matovič, postoj pána Kaliňáka. Kto iný ako minister vnútra by mal dodržiavať zákony? Keď sa zistí, že ministerstvo vnútra porušilo zákon, keď to skonštatuje Úrad pre verejné obstarávanie, tak minister vnútra čo povie? Nie, že prepačte, porušil som zákon, uvediem to do nápravy, alebo spravím nápravu, alebo nahradím tú škodu, o ktorú som pripravil štát a teda všetkých občanov, ale povie, že sa proti tomu rozhodnutiu odvolá. A tu by som len chcela povedať, že je veľmi dôležité a mali by sme si veľmi dávať pozor na to, kto sa stane predsedom Úradu pre verejné obstarávanie. Tuto vidíte konkrétny príklad, aká je táto pozícia dôležitá, pretože ak tam bude nejaká politická bábka, oligarchami ovládaná bábka, ako nám to hrozí v prípade jedného kandidáta, tak potom si mecenaši v pozadí politických strán budú naďalej cícať tento štát. Čo sa týka tej schémy ohľadom Staromestskej ulice a výmeny pri klientskom centre, tak schéma, ktorú opísal denník N, v tomto prípade je presne schéma, ktorou sa pán Kaliňák riadi aj pri iných obchodoch. Čiže buď podcení budovu, následne je tá budova predaná za oveľa vyššiu cenu, alebo naopak, že niekto ju kúpi lacnejšie a on ju potom kúpi od tej dotyčnej osoby drahšie. Takže ešte raz vyzývame pána Kaliňáka, aby zverejnil zoznam všetkých zámen a predajov nehnuteľností. Nech sa nevyhovára, že to je v centrálnom registri zmluv, tam sú zmluvy len do roku 2011. My ho žiadame, aby zverejnil aj všetky zámeny, ktoré boli urobené predtým. Čiže to je jedna vec. Druhá vec, uvidíme, čo povie na tieto nové prípady, budeme to pozorne sledovať.
A budeme pokračovať zajtra, pretože toto nie sú jediné prípady, ktoré pán Kaliňák s našim spoločným majetkom robí. Ďakujem.